Ahojte pri ďalšom videu. A dnes mi prišla taká téma, že či už je to partnerský vzťah alebo hociaký iný vzťah, tak prečo nám stále tie veci vadia na tom druhom, na tých druhých? A že vlastne kedy už konečne to prestane? Bude sa to diať dovtedy, dokým my sa na to budeme chytať. Ono to prichádza pretože to doteraz mohlo byť v našej realite a my sme to tam stále mali. A ono to prichádza práve na to, aby proste sme sa prestali na to chytať a dovolili si to z tej našej reality vyhodiť. Že toto už žiť od teraz nebudem. Áno, bolo to. Točilo sa to dokola, veľakrát sa ako keby iba tie tváre menili, ale v podstate ostávala vždy rovnaká. Ale odteraz je to už inak. Vytvára sa tam priestor na niečo nové, na niečo vlastne, čo myseľ nevie vymysleť. Ako by to mohlo vyzerať inak. Čo by sa riešilo, aké témy by sa hovorili, čo by sme zažívali, keby sme neriešili stále dookola to isté. No, tam sa vytvára priestor na úplne nový rozmer bytia. A je to krásne pozorovať z tej roviny bytia, že ono sa to iba deje. A keď ja prestávam to nálepkovať tou myslou, tak sa to nemá na čo chytať. A časom to odchádza. Až zistím, že v mojej realite toto už vôbec není. A ešte sa to dá tak, že buď to budem pozorovať a nechytať sa na to dokola, alebo jednoducho si poviem, že od teraz to je už inak. A finito. Od teraz. Že to môže byť také jednoduché. Môže. Len sme boli vždy naučení všetko si komplikovať, všetko riešiť do hĺbky, precízne, analyzovať, robiť dobre, že nie výskumy. Kedysi som bola výskumník na vzťahy. A je zaujímavé, že proste, že ako to funguje. Naozaj, ako tá energia funguje, že ako nás priťahujú tí druhí. A že veľakrát to nevieme ani ovplyvniť. Že nás normálne pritiahnu. Prečo nás pritiahnu? No, pritiahnu to naše podvedome. V podstate oni sa dostávajú do vedomia, takže je to už vedomé. Tie nastavenia, aké máme, a oni nám to ukazujú. A je na nás, že či vlastne ich necháme v živote, alebo ich teraz už dáme preč. Preto prišli. A takto sa skladá ten život. A môžeme si ho vytvárať akoľvek chceme. Do akých výšin a rozmerov si dovolíme presiahnuť tú našu myseľ, ktorá je veľakrát srandovná a dokáže také scenáre všelijaké navodiť, že proste to nedokážeš veľakrát rozoznať. Ale ono si to budeme odžívať dovtedy, kým nepríde to uvedomenie a nepovieme si dosť. A veľakrát to súvisí práve s tým tlakom a proste nepríjemnými pocitmi a niekto hovorí, že ale to proste nejde. To proste nemôže ísť tak jednoducho. Prečo by nemohlo? Prečo sa na sekundu nezamysleť iba na to, že na sekundu by to mohlo. Zrazu tam príde ten ťuk. A už to je. Takže taká dnešná nedeľná jesenná úvaha. Možno to niekomu dáva zmysel, niekomu nie. Veľakrát svoje vlastné bytie je ťažko uchopiteľné myslou. Vlastne až neuchopiteľné. A keď vlastne konečne prídeme do bodu, že nemusíme všetko chápať a pochopiť, že sa to iba deje prirodzenia samo, tak vtedy sme vyhrali? Alebo? Dobre, ahojte!